Čeká nás čtvrtá závěrečná prezentace Gabriely Gabčové. Medailonek jsme bohužel nestačili natočit. A tak vám jenom řeknu, že Gabriely práce patří do oboru molekulární a buněčné biologie. A docela zajímavý je nejsilnější zážitek při psaní. Gabriela považuje za svůj nejsilnější zážitek to, že si uvědomila, jak je malá změna a na první pohled nepatrná v našem organismu má fatální důsledky v našem životě. O jakou změnu se jedná, to se dozvíme právě teď. Tak prajem příjemný podvečer. Přibližně před 5 rokmi jsem si našla podozřivé znamienko, které jsem se rozhodla dať si chirurgicky odstranit. I vy, ako pacient, ktorý si čiste teoreticky nájdete nejaké znamienko, objednáte sa k doktorovi a následne si ho dáte vyrezať. Vaša vzorka DNA, to znamená tkáň, putuje následne rozličnými oddeleniami v nemocnici, od patológie až po oddelenie klinickej diagnostiky, kde sa skúma práve to, či sa jedná o patogénu alebo nepatogénu vzorku. Znamená to teda, či máte alebo nemáte rakovinu alebo nejakú tendenciu k nej. V prípade, že sa preukáže, že to je patogénna vzorka a môže viesť k vzniku nejaké rakoviny, vzorka sa posiela ku nám na oddelenie genetiky, kde sa skúma práve konkrétna mutácia. To znamená, izolujeme DNA, v ktorej skúmame konkrétnu mutáciu daného génu. A prečo hovorím práve o rakovine kože? Ja som sa v svojej bakalárskej práci zaoberala mutáciou v géne BRAF. Tento gén je v podstate klasifikovaný ako proto-onkogén, to znamená, jeho mutáciami vznikajú rakovinotvorné ochorenia. A konkrétne sa jedná o zámenu v nukleotide tzv. 1799, kedy dochádza vlastne k zámene dusíkatej bázy tyminu za adenín. To je vlastne to, na čo som referovala v tej prihláške, že dochádza vlastne k zámene, nazvem to laicky, jedného písmenka za druhé a to má práve fatálne následky. Následky to má v takom zmysle, že dochádza práve k zámene aminokyseliny, ktorá vyústi vlastne k vzniku tej rakoviny. Mutácie v tomto kodone sú lokalizované až približne v 70% melanómov, čiže rakoviny kože. Takisto v pomerne vysokej miere je v rakovine štítnej žľazy, kolorekte a pľúc mnohých ďalších ochorení. A vám, ako tomu potenciálnemu pacientovi, aby mohla byť nasadená vhodná liečba, to znamená, aby ste adekvátne a vôbec reagovali na tú liečbu, musí byť včasne a hlavne jednoducho detekovaná táto mutácia. V prípade, že by ste mali mutáciu v inom kodone, totiž nemusíte správne zareagovať na dané liečivo. Preto v podstate u nás na laboratórii sa analyzujú vzorky genu BRAF následovným spôsobom. Využijú sa vlastne reagencie, ktoré sú zobrazené na tom prvom obrázku, ktoré sú bežne uložené za nízkych teplot v mražáku. Následne sú v konkrétnych alikvotných množstvách prepipetované v sterilnom prostredí, v tzv. Flowboxe. A ako vidíte naľavo, sú analyzované v prístroji, ktorý sa nazýva tzv. Cycler. V tomto prístroji sa vzorky analyzujú tzv. Polymerázovou reťazovou reakciou. Ak sú medzi vami nejakí biológovia alebo biochemici, istotne budú vedieť, o čom hovorím. Toto je v podstate základná metóda molekulárnej biológie. Je pomerne jednoduchá a využíva sa v podstate v klinických ústavoch i v nemocniciach. Princíp spočíva v tom, že si namnožíte, čiže amplifikujete vzorku vašej templátovej DNA cyklickým opakovaním denaturácie, následnej amplifikácie a polymerizácie danej nukleotidov, čím získate, dole je to uvedené, približne až 68 biliónov kópií. S takýmto množstvom už vedci dokážu lepšie pracovať. Problém tejto metódy spočíva v reagenciách. To znamená v chemikáliách, ktoré sa musia využiť na to, aby sa vôbec daná vzorka DNA amplifikovala. Tieto vzorky, ako som naznačila, sú uložené v mražáku a neustále musia byť vlastne rozmrazované, zmrazované, takisto sú citlivé na okolitú teplotu a na jednoduchú manipuláciu daným pracovníkom. Čiže často môže dôjsť vlastne k rôznym falošne pozitívnym, falošne negatívnym výsledkom. Ja som sa teda v svojej bakalárskej práci zaoberala stabilitou týchto reagencií. Konkrétne sme využívali vlastne porovnanie súčasného modelu, ako sa rutine využíva, tzv. Mokré reagencie, ktoré, ako som naznačila, teda majú problém so stabilitou a citlivosťou a následne sme vytvorili reagencie tzv. Sušené. V prípade tých mokrých reagencií môžete vidieť na tabuľke jednotlivé chemikálie, ktoré musia mať vždy ich dané riedenie a na základe množstva vzoriek, ktoré potrebujete detekovať, si vypočítate množstvo, ktoré musíte pre daný mix vytvoriť. My sme vytvorili alternatívu, kde sme v podstate k tomu istému mixu pridali
trehalózu, ktorá je uvedená v druhom riadku. A následne sme tieto vzorky vákuovo centrifugovali pri 37 stupňoch, uložili za tmy a za sucha a následne analyzovali. Získali sme takýmto spôsobom, mám tu i ukážku, môžete sa potom pozrieť, a v podstate určitý PCR mix, ktorý je stočený na spodu skúmavky. To znamená, potom ako sme ho vysušili v centrifuge, sa nám vytvoril akási sušina na spodu skúmavky. Vysušené to bolo práve vďaka trehalóze, čo je v podstate jednoduchý sacharid. Trehalóza je bežne v prírode, napríklad v tele kryptoorganizmov. Jedná sa o organizmy, ktoré žijú v extrémnych podmienkach, čiže práve tento sacharid im umožňuje prežiť tieto extrémne podmienky a to tým spôsobom, že upadajú do tzv. Ametabolického stavu a trehalóza im vďaka svojim stabilizačným schopnostiam pomáha vlastne prežiť v tomto ametabolickom stave, z ktorého sú následne schopné opäť sa ako keby zobudiť. My sme teda porovnali na vzorkách o neurčitom mutačnom statuse obidva spôsoby, a to teda natívne reagencie i reagencie sušené. Tie natívne reagencie sa musia vytvárať de novo. To znamená, vytvoríte si mix, ktorý vytvoríte tesne predtým, ako ho analyzujete v cycleri, ku ktorému pridáte teda vzorku DNA, ktorú potrebujete amplifikovať. A následne sme vytvorili tzv. Sušený mix, ktorý bol teda uložený na spodu skúmavky v tvare sušiny. Ten sme zriedili s vodou, s polymerázou a pridali teda tú vzorku detekovanej DNA. Tieto merania sme niekoľkokrát opakovali, následne sme ich štatisticky pomocou metódy ANOVA vyhodnotili a zistili sme, že i tie sušené reagencie, ktoré v podstate neboli napipetované tesne pred meraním, ale mnoho týždňov predtým, poskytujú dostatočnú citlivosť a nedochádza tam vlastne k žiadnej zmene mutačného statusu. Týmto spôsobom sme v podstate vytvorili určitý vysušený mix, ktorý obsahoval týmto spôsobom uskladnené reagencie a poskytne to v podstate vedcom určitú časovú, pracnú a hlavne stabilizačnú výhodu. Následne sme vytvorili validačný protokol, požiadali sme o zisk tzv. CE značky, konkrétne spolupráci s firmou Intelmed. Jednalo sa o tzv. CE IVD značku, to znamená, každý výrobok, ktorý je v súčasnosti uvedený na trh, potrebuje mať označenie od Európskej únie, že spĺňa požiadavky. V prípade genetiky molekulárnej biológie sa jedná o tzv. IV diagnostiku, to znamená in vitro. Čiže požiadali sme o zisk tejto značky a na základe výsledkov, ktoré som práve predviedla, a zisku tej CE značky bude metóda v podstate v najbližšej dobe komerčne uvedená na trh, kde si ju môžu akýkoľvek veci v podstate kúpiť a týmto spôsobom oveľa jednoduchšie analyzovať mutácie. A ja vám za to ďakujem za pozornosť a teším sa na vaše otázky. My ďakujem za krásnu prezentáciu. Tak, ke slovu se zase jako první dostane porota. Prosím, můžete se ptát. Tak Aleš Zíp začne. Pak hned Marek. Mě zaujalo, že ve své práci jste ty metody hodnotila, že jsou v reálném čase. Mohu si zeptat, co to v tomto konkrétním případě znamená, jak dlouho ta vlastní diagnostika probíhá? V reálnom čase je odkaz v podstate na tú polymerázovú reťazovú reakciu, ktorá sa neustále zlepšuje sa aj diagnostické parametre. A v reálnom čase v podstate znamená, že vy si amplifikujete vašu vzorku DNA s tým, že môžete vidieť v každom jednom tom cykle, koľko DNA máte amplifikovanej, teda skopírovanej. Pretože doteraz sa to v podstate robilo tak, že ste vykonali akože PCR a zistili ste množstvo produktu, ktoré ste mali po skončení samotnej reakcie, lenže týmto spôsobom často dochádzalo vlastne k dezinterpretácii. Tam nastáva tzv. Fáza plato, kedy sa môžu troška líšiť tie hodnoty. A práve v tom reálnom čase tá metóda vám poskytuje vidieť, ako sa postupne amplifikuje daná vzorka. Marek Houda, prosím. V zásade tady kolega mi vzal tú otázku. Nicméně, ja asi teď neřeknu, nebo nebudu mít otázku, ale spíš vás pochválím za to, že tahle ta záležitost se dostane do komerčního užívání, což je moc dobře. A já osobně teda vnímám ten boj s tou rakovinou jako nekonečný proces a spíš vám poděkovat za to, že jste se vrhla právě do téhle té oblasti, takže oblasti, kde zachraňujete de facto životy. Děkuji. Děkujeme za milý komentář a
Chce se ještě kdokoliv z poroty na něco zeptat? Tak pokud ne, předávám slovo ještě do... Prosím, Petr. Tak já jestli se můžu zeptat... Počkej, Petře, prosím mě na mikrofon, máš ho hned za sebou. Tak. Tak já bych se zeptal, vlastně tu metodu máte certifikovanou, chtěl jsem se tady, jestli jste zvažovali i nějakou průmyslovou ochranu toho duševního vlastnictví, kromě té certifikace, ať už teda patentováním, nebo užitným vzorem, nebo nějak podobně, nebo zatím spolíháte na tu certifikaci? Zatím spolíháme teda na tu certifikaci. O patent jsme zatím nepožádali. Jo. Tam jde v podstatě o to, že samotná metoda by se i velmi těžko někde reprodukovala, protože při vytvoření toho mixu tam v těch tabulkách byly uvedené reagencie s takzvaným znakom PM, jedná se o primary, které jsou konkrétně navrhnuté na danou sekvenciu a každé laboratorium si vytvorí vlastné primary, čiže oni nie sú tak ľahko zreprodukovateľné. Takže my sme vytvorili vlastné primary, ktorých sekvenciu nikdy neudávame. Takže hrajete na to tajný know-how. A... Mm-hmm. Mm-hmm. Takže děkuji. A když mám mikrofon, abych toho možná ještě zneužil a zeptal bych se teda ještě, co se týče té metody vlastně, teda metody spíš té diagnostiky, tuší se něco o mechanismu, co vlastně ten pozměněný protein potom dělá, když je tam teda ta jedna substituce, jiná aminokyselina, jak se změní ten protein a co teda způsobuje tu rakovinu, nebo jak může nastartovat to rakovinné bujení, jestli se o tom něco vůbec ví, nebo ne? Ano, jako samozřejmě ví se o tom, jsou zkoumané ty signální dráhy, nazývá se to takzvaně signální dráha, která způsobuje tu rakovinu. Rakovina vám v podstatě nevzniká tím, že se vymení jedno znamenko za druhé a zrazu máte rakovinu, v podstate tá mutácia ovplyvní iný gen, ten iný gen a takou kaskadou sa v podstate vytvorí to rakovinotvorné bujenie. Princípom jeho spočíva v tom, že dochádza k nadmernému deleniu buniek, kedy vznikajú práve tie zhubné nádory, čiže tam dochádza vlastne k substitúcii tých aminokyselín, ktoré naopak aktivujú ďalšie geny, ktoré sa následne translokujú napríklad do jadra a v tom jadre pôsobia na to, že napríklad inhibujú apoptózu, čiže tzv. Bunečnú smrť, spôsobia práve to nekontrolovateľné delenie a všetky procesy, ktoré už sú spojené s vznikom tej rakoviny. Jo, ďakujem. Tak, ešte jakýkoliv dotaz? Pokud ne, Gabrielo, ďakujeme moc za krásnou prezentaci. Tak, taková byla dnešní čtveřice. Prezentující za malý okamžik se porota odebere k poradě. Hlasovat můžete o nejlepší prezentaci také vy, formou hlasovacích lístků, které máte u sebe, dostali jste je při vstupu. Hlasujte prosím tamhle, u té obrazovky máte tam napsaný 1-4. Jeden lístek, pouze jeden lístek, prosím, vhoďte do krabičky a můžete se jít občerstvit. Za 5 minut se tady setkáme k vyhlášení. Děkuju vám za pozornost.